Ako funguje parný rušeň? Parný rušeň sa skladá z 3 základných častí. Rám s pojazdom a príslušenstvom, parný kotol a pohonné ústrojenstvo. Tender je zásobárňou vody a paliva. Kotol tvoria 3 časti. Skriňový kotol, valcový kotol, dymnica. V skriňovom kotli sa nachádza kúrenisko, kam kurič nahádže uhlie a zakúri. Popol padá cez rošt do popolníka. Horúci dym prechádza do kotlových rúr, vedených cez valcový kotol do dymnice. Ohrieva vodu, ktorá je napustená vo valcovom kotli a začne sa vyrábať para. Čoraz viac pary vytvára veľký tlak. Para sa sústreďuje hore, najvyššie v parnom dóme. Ak by vznikol príliš silný tlak, prebytočnú paru vypustí poistný ventil. Z parného dómu ju ďalej pustí rušňovodič pomocou regulátora, ktorý ovláda pákov v kabíne. Para pokračuje do prehrievacích rúrok umiestnených v kotlových rúrach. Tu získa teplotu až okolo 400 stupňov Celzia a vznikne prehriatá para. Potom prechádza do parného stroja. Základnými súčiastkami parného stroja sú valec, piest a posúvač. Medzi parným strojom a nápravami je rozvodová sústava. Medzi jej hlavné súčiastky patria piestnica, kryžák, ojnica, spojnica, výstredník, kulisa, výstredníková tyč s protikľukou a posúvačová tyč. Nastavením kulisy pomocou tiahla sa určí smer jazdy. Posúvač vypustí paru do valca vždy len jednou komórkou. Para svojím tlakom posunie piest. Zároveň sa posúvač pomocou rozvodov začne presúvať na opačnú stranu. Takto piest jazdí dopredu a dozadu a rozpohybuje celý rušeň. Použitá para odchádza výfukom a ocitá sa v 3. časti kotla v dymnici. Sem prichádzajú aj spaliny z kúreniska a zvyšky popola. Aby spaliny prúdili do komína, výfuková para prechádza cez dyšnú trysku, pričom svojím tlakom usmerňuje spaliny.